Ahojte, vítajte u dneskejšieho videjka, 3. december, mega sa teším. Takže mám na sebe takéto čierne tepláky, bielú mikinku a dala som si na seba štipec. No a dnes si budeme čítať list prečítať. Budem ukázať pár tipov, ale proste nemôžem sedieť. Tak ja si budem na zemi alebo na posteli, alebo mám krabicu, čiže ja fakt neviem, kde mám ísť. Ale možno idem takto sem. Takže ja mám pár typov, ktoré by som si ja prijala a ktoré by som odporúčila aj vám. Čiže ako prvú vec máme napríklad Sol de Janeiro. Prečo chcem Sol de Janeiro? Pretože je to fakt dobrá voňavka, veľmi pekný vonia. Moje skoro všetky spolužiačky majú a ja ju ešte furt nemám. Takže tak. Druhá vec, proste nejaké oblečenia, jo. Videli ste už dneska ešte môj fit, ktorý sa skladá z tejto krásnej mikinky a s Kaťou. Jo, ja som sa proste prehľadala, keď som prišla domov. Tretiu vec, máme Blackpink, pardon za to svetlo. Takže máme tu Blackpink merch, Monopoly, kartičky a trička. Ja si musím meniť svetlo, lebo mne to fakt padí. No, to svetlo je lepšie. Takže vlastne skončili sme pri tom Blackpink. Prečo by som sa tieto prvé veci pre Blackpink? Pretože mega rada počúvam skupinu Blackpink. To je fakt dobrá skupina. Možno v tohto dielu vidú aj ďalšie videjka. Jo, takže tak. Kartičky. Mám ich mega rada. Máme Baby Monster kartičky. Monopoly. Ja ešte nemám Monopoly, ale moji skoro všetci spolužiaci ho majú a ja ho nemám. Jasne, že zase ja. Štvrtú vec máme iPad alebo tablet. Prečo chcem tablet alebo iPad? Proste keď mám zapnutý telefón, tak proste chcem hrať alebo nejak natáčať nejakým tým spôsobom. Takže tak. Piatú vec máme make-up produkty a stolík. Ja vlastne chcem, ako na 4. december chcem natočiť room tour. Takže môžete sa tešiť. A potom vlastne uvidíte, že kde by som chcel dať ten make-upovací stolík. A prečo produkty? Pretože ja poriadne nič nemám. Jo. A už vidím, že z tohto videjka budú vychádzať strašné videok. Z 3. decembra. Máme tu 6. vec a to je lavovú a máme tu kľúčenku a plišak, akože toho oného